deň prvý, pokračujeme v našom výlete do Norska. Tento deň chceme ešte robiť rýchly presun do Norska a potom už zvolníme tempo. Ako vidíte z diagnostiky, tak sme sa celkom dobre vyspali, vstávame o 7. Maroš dal ešte pred štartom dobiť auto, aby mal čo najviac energie. Najbližšie nabíjanie máme až v Dánsku. V Hamburgu je tradične dopravná situácia zahustená a diaľniciach sa snažíme držať rýchlosť okolo 150 km za hodinu. Prichádzame z Nemecka do Dánska, colníci si nás na hraniciach trochu podali, ale po kontrole nás pustili ďalej. Nabíjame hneď na prvom Ionity v Dánsku. Hral som sa s autom a zabudol som si zakliknúť predohrev, preto mám nižšie čísla. Maroš sa počas Dánska snažil šetriť energiu, lebo ďalšie Ionity máme až na konci Dánska, preto ja som išiel miestami 130 a iba 110. Avšak stačilo si len odskočiť na vecko a už ma dobehol. V konci Dánska si robíme dlhšiu prestávku a dobíjame do 94-95%. Cez Oresundský most prichádzame do Švédska. Vyžiadal som si prestávku, aby som si mohol spraviť polievku.
Pri varení v termoske je varení dvojfázové. Najskôr sa polievka iba zaleje trochu vracej vody a po 5 minútach sa dolieva doplna. S tým, že kým prídeme na ďalšiu nabíjačku, tak sa v termoske dovarí. Máme 16 hodín a za 20 minút sme si dobili do 81-84% a pokračujeme ďalej. V 20. hodine prichádzame do Norska, máme za sebou dneska 1000 km. V Norsku sa počasie úplne mení a začína snežiť a cesty a ulice sú zasnežené. To je naše dnešné posledné nabíjanie. Miesto na spanie sme si našli na ďalšom odpočívadle a teploty sa do rana ochladili. Ráno bolo, keď sme sa zobudili, okolo -13.